Na riskantnej misii dôjde k neočakávanej chybe. Si pasažier na lodi Avalon na medzihviezdnej linke spoločnosti Domovina. Haló, je tu niekto? Haló? Ahoj. Nevieš náhodou, čo sa deje? Celá posádka spí. Takže sa nikto neprebral. Len my dvaja. Do cieľa prídeme po 89 rokov. Musíme sa znovu uspať. To nejde. Za viac ako rok som skúsil všetko. Niečo sa deje. Niečo veľké. Hrozí kritické zlyhanie lode. Jennifer Lawrence. Vieš to opraviť. A Chris Pratt. Pomôžeš mi. V dobrodružnom filme. Bez teba na lode nedokážem žiť. Pasažieri. Dnes o 20:15 na Dajto.